Výstavu Pozbavená sme urobili pri príležitosti 30. výročia založenia Slovenskej republiky a vlastne mapuje vývoj ľudských práv a vlastne ich také ako keby negatívne, pozitívne dopady v slovenskej spoločnosti. Impuls k výstave Pozbavená vznikol po vražde na Zámockej, keď jeden z tých pocitov, ktoré sme mali, je, že je to hrozná udalosť, že zomrel niekto nenávisti a kvôli svojej odlišnosti, ale zároveň ten pocit, že to neboli prvé obete Juraja Matúš a že celé dejiny Slovenskej republiky sú pretkané príbehmi ľudí, ktorí vlastne boli zavraždení z nenávisti. A pokúsili sme sa teda vybrať tie najznámejšie a možno také najtypickejšie prípady etnického, rasového, politického násilia, ale aj násilia páchaného na ženách. A takto vlastne im vzdať aj poctu a pokúsiť sa, aby ľudia na Slovensku na nich nezabudli. Je to vlastne ďalšia zo série takých vzdelávacích zážitkových výstav, ktoré vo vestibule Novej Cvernovky robievame a robili sme už aj predtým, len teda sme sa opäť vrátili k tejto tradícii. Je to priestor, kde ľudia prichádzajú náhodne a veríme, že v tých najbližších mesiacoch počas celého dňa tu príde mnoho ľudí, ktorí vlastne nevedia, že idú na výstavu a že ich nejakým spôsobom vtiahne. Myslím si, že v dnešnej dobe sú práve tieto témy veľmi dôležité a verím, že vlastne pomôže tá výstava opäť naštartovať niektoré diskusie o veciach, ktoré už niekedy veľa ľudí nechce riešiť.